Maminky, povedzte mi, že nie som jediná, koho extrémne vytáča, keď iní rodičia idú porovnávať svoje deti s inými deťmi. Povedzte mi prosím vás, že na čo to je dobré, hej? Na čo? Proste každé dieťa je úplne iné a ja chápem, že každý rodič sa chce pochváliť svojim dieťaťom a chce proste sa pochváliť a chce ukázať, čo všetko už jeho dieťa vie, čo všetko ovláda a podobne, ale aj napriek tomu ma to vie extrémne vytočiť, pretože každé dieťa je iné a niektoré dieťa napríklad môže vedieť skôr farby, iné dieťa môže vedieť skôr zvieratka alebo časti tela, hej, a podobne. Takisto je to aj s rozprávaním. My v poslednej dobe najviac počúvame proste z každej strany otázky, či už malá rozpráva, či už vie niečo povedať a podobne. Tým, že bude mať 2 roky, tak proste toto je vec, ktorá každého zaujíma, aj keď neviem proste prečo, hej. To, že ona bude mať 2 roky a ešte nevie rozprávať, vie povedať možno tak 2-3 slová, je úplne v poriadku, hej, je úplne v poriadku, že ona ešte nerozpráva. Pretože niektoré deti začnú rozprávať už ako ročné, ale niektoré deti nerozprávajú ešte ani ako 3-ročné, hej, a začnú proste rozprávať až keď začnú chodiť do škôlky, napríklad. A to je tiež úplne v poriadku. A to, že dieťa nerozpráva ešte ako 2-ročné, alebo keď má 2,5 roka, hej, a podobne, to nerobí z toho dieťaťa proste horšie dieťa, alebo menej šikovné dieťa. Pretože napríklad, hovorím, naša malá ešte nerozpráva úplne, ale proste ona všetkému rozumie. Hoci čo jej poviem, hoci čo od nej chcem, ona proste všetko pochopí. A takisto ona, keď niečo chce, tak si to vie ukázať a vie proste všetko vysvetliť bez toho, aby proste niečo povedala. A potom ešte úplne najviac milujem, keď sa ma niekto spýta, že prečo nechodím s malou na nejaké krúžky, kde sa proste stretávajú iné maminky s detičkami. No nie, ďakujem, nemám záujem. Fakt nemám záujem sa stretávať s premotivovanými maminkami, ktoré tam proste iba porovnávajú svoje deti a súťažia medzi sebou a predbiehajú sa, že koho dieťa je šikovnejšie a koho dieťa už ovláda viac vecí. Takže naozaj, maminky, prosím vás, neporovnávajte svoje deti s inými deťmi.